Jo, ideme do dediny. Tam, kde autobus chodí raz za týždeň. Slovenská Volová, skôr slovenské hovno. Počúvaj! Vchádzam do Volovej, hľadám nejaký vibe, ale našiel som len traktor a starý raj. Hlavná ulica, dlhá asi 10 metrov, prejdeš ju skôr než povieš, nemám vedro. Signál tu končí, si v digitálnej diere, tu aj Google Maps povie brácho, otoč to vo svojej osi. Miestny rozhlas ráno reve jak jebnutý, oznamuje, že vakci sú bandurky a krém na kokoty. Slovenská Volová, tam sa nič nedeje, aj vietor sa radšej iným smerom rozveje. Viac kráv ako ľudí, viac blata ako snov. Vypni ten mrak, si v meste kokotov a snov. Slovenská Volová, svet na teba zabudol, tu aj ten najväčší chuj do dýcha upadol. Piatok večer akcia, niekto zapol kosačku, celá dedina v pozore sledujú túto hnačku. Kultúrny dom, ten pamätá ešte štúra, na stene plesenia, v streche poriadna diera. Ak hľadaš zrušenie, skús prejsť cez potok, to je najväčší adrenalín, čo zažiješ za rok. Keď povieš, že si odtiaľ, ľudia sa pýtajú kde, aj navigácia radšej ticho zostane. Tak čo, Volová?